Prípady čarodejníctva pred Mestským súdom v Levoči. Hoci si väčšina ľudí spája procesy s čarodejnicami s obdobím stredoveku, v Uhorsku sa súdne konania proti čarodejniciam vo väčšej miere začali objavovať až v 16. storočí. Rovnako tomu bolo aj v Levoči, kde sú prípady čarodejníctva doložené od polovice 16. storočia. Z kroniky Gašpara Hajna, zápisov zo zasadnutí Levockého mestského magistrátu a súdnej knihy Levoče z rokov 1550 až 1643 sa dozvedáme o niekoľkých súdnych sporoch s bosorkami v Levoči alebo v obciach patriacich či zálohovaných mestu. Vyskytli sa hlavne podozrenia z vykonávania škodlivých činností vyvolávajúcich choroby a smrť ľudí či zvierat. V roku 1638 sa napríklad pred Levockým súdom ocitla istá Dorko, podozrivá z čarovania. Viackrát bola volaná k chorým ľuďom, aby im pomohla, no ich stav sa nezlepšil. Ľuďom postihnutým chorobou predpovedala, či prežijú alebo nie podľa toho, že ponorila žeravé uhlíky do vody. Ak zasičali a ponorili sa, daná osoba mala zomrieť. Podľa jej vlastného priznania však čarodejníctvom nikoho neobrala o zdravie. V roku 1653 bola pred mestskú radu predvedená žena menom Zuzana. Bola podozrivá z toho, že diabolským umením a čarodejníctvom jednu ženu v mestskom špitáli urobila chromou a neduživou. Podľa zápisu zo zasadnutia Mestskej rady spáchanie tohto deliktu dokázali niekoľkí svedkovia zo špitála a Zuzana mala za tento prečin prísť o život. Medzi tým však zomrela vo väzení. O čarodejniciach bola tiež rozšírená povera, že vedia škodiť dobytku, hlavne kravám. V roku 1629 sa tak dostala do podozrenia Eva, manželka obuvníka zo Spišskej Teplice, za to, že údajne počarovala krave doktora Špílenbergera. Čarodejniciam sa pripisovala aj moc ovládať prírodné javy. Podľa Hajnovej kroniky sa po poprave čarodejnice v roku 1604 v meste strhla strašná búrka s krupobytím, čo mnohým obyvateľom zničilo úrodu. Do podozrenia z čarodejníctva zvykli padnúť ľudia, ktorí dlhodobo nemali v komunite dobrú povesť alebo už predtým nejaký delikt spáchali. V Uhorsku boli z tohto deliktu obviňované hlavne ženy. V Levoči čarodejnícke procesy s mužmi zatiaľ doložené nemáme. Nie každý obvinený z čarodejníctva bol aj odsúdený na smrť. Spôsoby popravy bosoriek mohli byť rôzne. Uhorské súdy vynášali aj relatívne mierne rozsudky. V známych levockých prípadoch s čarodejnicami sú ako rozsudky doložené výstrahy pred opakovaním deliktu v budúcnosti, vyhnanie z mesta či sťatie. Upálenie čarodejnice v meste Levoča doteraz doložené nie je.